Po víkende sú už pripravené najnovšie správy. Vitajte pri obrazovkách. Počas víkendu platili nové nariadenia. Mnohé prevádzky museli ostať zatvorené a otvorené boli len lekárne, potraviny či benzínové stanice. Účinky týchto opatrení, ktorých cieľom je zabrániť ďalšiemu šíreniu koronavírusu, by mali byť viditeľné v najbližších 5 až 8 dňoch. Čo sa týka Belehradu, epidemiológ Predrag Kon hodnotí, že počet novoinfikovaných mierne klesá. Varoval však, že v celej krajine je počet hospitalizovaných stále vysoký. Čo sa týka Nového Sadu, primátor Miloš Vučevič uviedol, že tam došlo k určitej vyváženosti situácie, avšak nemožno hovoriť o stabilizácii. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS v našej krajine bolo za posledný deň testovaných 15 697 ľudí, z nich 6 557 malo pozitívne výsledky. V Starej Pazove je vyhlásený mimoriadny stav. Počas víkendu bolo v COVID-ambulancii menej ľudí než počas pracovného týždňa. Aktuálne údaje hovoria o tom, že v nedeľu bolo registrovaných 20 nových prípadov a celkovo je v našom okrese aktívnych 647 prípadov pozitívnych na koronavírus. Novopostavená COVID-nemocnica v Batajnici bola otvorená v piatok a dodnes prijala 271 pacientov s diagnózou koronavírus, povedala riaditeľka tejto nemocnice Tatiana Adžičová-Vukičevičová. Hospitalizovaní sú tam pacienti so stredne ťažkým a ťažkým klinickým obrazom a niektorí z nich, aj mladí, aj starší, ktorí majú pridružené a iné ochorenia, sú v ohrození života. Z klinického centra Vojvodiny uvádzajú, že vojenská nemocnica v Petrovaradíne a Ústav pre pľúcne choroby v Srijemskej Kamenici prešli do systému COVID-nemocnic. Klinické centrum Vojvodiny sa v súčasnosti stará o 441 pacientov, z ktorých 30 je na mechanickej ventilácii. Vyšší aj počet pacientov so závažnejším klinickým obrazom, povedal pre RTV správca urgentného centra v Novom Sade doktor Dragan Nikolič. Poznamenal, že prijaté opatrenia sú jasné a je potrebné ich rešpektovať, lebo je to jediný spôsob, ako zabrzdiť koronavírus. Apelujeme na všetkých občanov, aby dodržiavali heslo ROR, teda rúška, odstup a ruky. Od jary sú médiá plné informácií o koronavíruse. V týchto zložitých časoch je dôležité zachovať optimizmus a sviatočného ducha a prácou treba prekonávať všetky nepriazne osudu. To uviedol prezident Alexander Vučić, napísal to na svojom oficiálnom profilu na Instagrame s fotografiami, ako zdobia novoročný stromček v budove predsedníctva Srbska. Minister financií Siniša Mali ohlásil zvýšenie dôchodkov od 1. januára budúceho roka o takmer 6% podľa švajčiarskeho vzorca, tiež zvýšenie minimálnej mzdy o 6,6%, ako aj vyššie platy vo verejnom sektore. Mali pre RTS uviedol, že od 1. januára dostanú zdravotnícki pracovníci 5% zvýšenie platov, zatiaľ čo ostatní zamestnanci vo verejnom sektore dostanú o 3,5% viac. Ďalšie zvýšenie platov je plánované od 1. apríla. Minister tiež potvrdil, že vojaci získajú ďalšie zvýšenie až o 10%. Uviedol, že rozpočet na budúci rok, ktorý sa zajtra dostane na rokovací program srbského parlamentu, zahŕňa aj vyčleňovanie na kapitálové verejné investície vo výške 330 miliárd dinárov, pretože sa ukázalo, že keď štát investuje do diaľnic, železníc, priemyselných parkov a mostov, podnecuje tým aj súkromné investície. Minister vnútra Alexander Vulin sa stretol s bieloruským veľvyslancom v Belehrade Valeriom Briovom, s ktorým hovorili o pokračovaní spolupráce medzi týmito dvoma krajinami v oblasti vnútorných záležitostí. Na stretnutí sa diskutovalo o možných spôsoboch spolupráce najmä v oblasti kriminalisticko-erspektíznych odborov, boja proti organizovanej kriminalite a v oblasti mimoriadnych situácií. Brilov navrhol ďalšie stretnutie ministrov vnútra Srbska a Bieloruska, keď to epidemiologické opatrenie umožnia. Pri dopravnej nehode, ktorá sa stala včera večer okolo 18. hodine na ceste medzi Starou Pazovou a Golubincami, zahynul 26-ročný mladík zo Starej Pazovy. Bol spolujazdcom v automobile značky Opel Astra, ktorý zletel z cesty a prevrátil sa. Policajti ešte vyšetrujú, ako k nehode došlo.
Miestne spoločenstvo, ktoré predstavuje prvú spojku medzi občanmi a lokálnou samosprávou, sa stará o svoje okolie a komunálne zabezpečenie. Je tomu tak aj vo Vojke. V týchto dňoch sa tam v Dome kultúry pracuje na renovácii sanitárneho uzla. Budova dostala nové nadpisy a zároveň sú objekt, ale aj blízka križovatka, respektíve kruhový objazd, vybavené kamerovým systémom. V týchto miestach často dochádza k poškodeniu samotnej križovatky, zelenej plochy či semaforov, preto riešením bolo inštalovanie kamier, s čím sú občania Vojky spokojní. Výstava výtvarných umelcov zo Starej Pazovy, ktorá sa mala otvárať 14. decembra, je odložená zatiaľ na neurčito. Zo Strediska kultúry ohlásili, že táto výstava, ktorá je súčasťou zaznamenávania 60 rokov od začiatku fungovania inštitúcie Strediska kultúry, sa bude konať, keď to epidemiologická situácia dovolí. Kino zatiaľ ostáva otvorené, o aktuálnej ponuke informuje oficiálna webová stránka czkstarapazova.com. V najbližšej dobe sa bude pracovať na obnove techniky, aby sa toto hluché obdobie využilo čo najlepšie. Basketbalisti Dunaja v Starej Pazove v rámci 12. kola basketbalovej ligy Srbska zdolali Slogu z Kráľeva s výsledkom 87-82. Víťazstvo sa dalo očakávať už v prvej časti zápasu, keď bol priebežný výsledok 33-20. Naši Alasi boli viditeľne šikovnejší a obratnejší. Toto je piate víťazstvo Dunaja v doterajších majstrovstvách. Sloga si zapísala 8. prehru, čím si výrazne skomplikovala situáciu. V utorok bude polooblačné počasie, bez dažďa, aj vietor zoslabne. Denné teploty od 0 po 8 stupňov, mierne zafúka z východu. Od stredy naďalej oblačno s možným dažďom. Na záver ešte meninový kalendár. Dnes vo Vojvodine oslavuje Ambrós, zajtra Mário a Marína. Všetko najlepšie. Dnes ďakujeme za pozornosť a s novými správami sa prihlásime aj zajtra. Dovtedy sa majte pekne. Dovidenia.